Podobenstvo poznáme, ako Pán Ježiš urobil aj z vody víno. To znamená, že ja ti prajem, aby si bol tým dobrým vínom. To znamená, že tá ľudská snaha a spolupráca s touto Božou milosťou, aby skutočne ten starejší, ktorý povedal, že prečo si nechal to víno až do teraz. Lebo sa veľmi práve tou milosťou to Ježiš prejavil práve tým stúvek súperci. Takže toto ti prajem, aby si bol dobrým vínom na súdreho príbe, že život je krátky na to, aby sme pili zlé víno. To znamená, že prajeme ti, aby si bol skutočne dobrý svätý kňaz, ktorý budeš mať radosť z kňazstva a prajem ti, aby kňazstvo bolo stále tvojou láskou. Ďakujem za to nádherné prijatie. Teraz na začiatku, bratia a sestry, v tejto chvíľke ticha, vloďme sa do seba, skúďme si ľútosť nad hriechmi, by sme mohli náležite počúvať Božie